Tati, Áno, kde je maminka? maminka je preč, ďaleko. A kedy príde? Neviem, ale raz pôjdeme za ňou. To pôjdeme pešo? Nie, maminka je za oceánom, tam sa letí lietadlom. My si kúpime lietadlo? Nie, to stojí veľa peniažkov. Aha. A koľko je to veľa peniažkov? Máš to? Dnes to nebude zadarmo. Už si ma stal kopu brachov. Preberme biznis. Ja som myslel, že už spolu nerobíme. My spolu nerobíme. Ty robíš pre mňa. Dobre, ale drogy už nerobím. To po tebe ani nechcem. Potrebujem biele mäso. To som postracal kontakty za tie roky, neviem, či ešte niečo zoženiem. 5 kusov. 2 dni. To za 2 dní určite nestíham, určite nie toľko kusov. Počkaj. Nejako sa dohodneme. Počúvam. Víš, ja tie prachy vážne potrebujem. Nemáš niečo iné? Máš chuť na prestrelku, či čo? Mám len drogy. Ale to všetko robota pre mladých. Ty pekne poslúchajú a skáču ako píska. Zo starých si mi zostal už len ty. Ostatní príliš vyskakovali a bolo ich treba upratať. Boli časy, keď si rýchlo napredoval. Zvládol si aj tú najťažšiu akciu. Chlapov si dal do vaty. Ale tá iskra z teba vyprchala. Už si robil len obchod s bielým mesom. A ty vieš, čo sa stalo. Nesná sa to hodí na mňa. Bola to tvoja žena, ktorá strkala nos, kde nemala. Ale za to sme sa aj nemuseli zbaviť. Keď chceš ostať pri moci, nemôže sa ti nikto motať popod nohy. A ja som nemohol riskovať a naivne si myslieť, že tvoja ženská bude držať hubu. Cesta na vrchol dláždená mŕtvolami. Nejako si vymekol, daj pozor. A čo, aj mňa sa zbavíš? Prečo by som to robil? Mal si na výber. Buď sa zbavíš ty jej, alebo ja teba. Ukázal si, kam patríš. Patrím k svojej rodine. A prečo si tu so mnou, a nie so svojou ženou? A nakoniec, tá tvoja rodina je už len to malé štenia. Tak povedz, na čo potrebuješ tie prachy? Mám nejaké nevybavené účty. U koho? To je jedna, to sa deň týka. Ale týka. Sú to moje prachy, chcem vedieť, u koho skončia.
Tak si ich predsa odpracujem. A už si prišiel na to ako? Daj mi viac času, alebo menej kusov. Tri kusy za 3 dní. 2 kusy za 3 dní. 2 kusy za 2 dní. 1 kus. Ešte dnes. Dobre. A bude to tvoja dcera. Pozdravím od teba ženu.